je stále na trojky. To vyzerá, že celé dobre fungujú, takže uvidíme. Ja si myslím, že môžeme čakať raketových štartov z posledného radu. Za ktorého sa okamžite zaujím Michal Maršala. Michalovi to auto počas tohto víkendu veľmi pekne funguje, čo sme veľmi rádi, nakoľko sa Michal konečne netrápi s technikou. Že sme vymrdaný toľko. Jo, dobrý je při. Tá technika je Pojďte, hej, vole. Takže v čele Martin. Aťo Žilik zatiaľ na konci štartového pola, ale predpokladám, že určite sa pokusí niečo s tým robiť. Aťo nie je to pretekár, ktorý by sa Davida Koubasa. Někoho tam trsnul. Ne, nebo ten ho zase narval někoho. Co? S tím modrým. Jo, ten modrý, to je píčus, ty vole, ten dostane bomby za chvíli. To už mám normálně nervy z něj, vole. Skutočne tam idú veľmi tesne, takisto súboj nám prebieha aj medzi Attilom Kováčom a Žoltom Vácim o tretie miesto. A vyzerá to tak, že Šimate uvidíme, koľko to či si ten zapotuje presne trošku bližšia, lebo aj toto sú veci, ktoré sa nám na autobuse stávajú. Boli už nejaké tie rozbité sklá, čo si tam vrátené kapotní na miesto, kde zvykne bývať čelné okno. Samozrejme tu pretekári niektorí, každý volí odlišný prístup, niekto radšej jazdí. Majú vyzerá to tak, že na prvé miesto sa nám aktuálne dostáva Miško Maršala. Tam bolo predbiehanie určitou lajkou. Vidíme, aké bude stanovisko riaditeľstva pretekov. Na štvrtom mieste, na piatom mieste Šimatejka, v šiestom Peter Peštový na siedmý Aťo Žilik. Maďarská dvojica Attila Kováč a Žolt Váci. Kováč to tam poslal v stanovisku číslo 7 dovnútra, ale stále mu to nestačilo a máme tu šachovnicovú vlajku.